Trojštvrťový takt. Trojštvrťový takt sa počíta na 3 doby. Zapisuje sa hneď za huslovým kľúčom. Vrchné číslo 3 znamená, že v jednom takte sú 3 noty. A spodné číslo 4 znamená štvrťové noty, čiže v jednom takte sú 3 štvrťové noty. Takýto takt budeme tlieskať nasledovne. Raz, dva, tri. V nasledujúcom cvičení máme doplniť taktové čiary. Ako budeme postupovať? Nad každú notu si napíšeme číslo, na koľko sa počíta. Štvrťová nota sa počíta na jednu dobu, polová na dve, a štvrťová pomlčka sa počíta tiež na jednu dobu. Potom čísla spočítame tak, aby nám vyšlo číslo 3. Doplníme taktové čiary. Na záver si príklad vytlieskame. Počítame 1, 2, 3. Raz, dva, tri, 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 raz, dva, tri. Výborne. A aby sme si trošku oddýchli pred nasledujúcim cvičením, vymaľujeme nasledujúceho chlapčeka, ktorý hrá na flautičke a tiež sa chce naučiť trojštvrťový takt. V nasledujúcom cvičení máme doplniť noty alebo pomlčky podľa seba. Výsledok má byť trojštvrťový takt. Ako budeme postupovať? Pripomeňme si, aké noty alebo pomlčky môžeme použiť. Môžeme použiť štvrťovú notu, ktorá sa počíta na jednu dobu. Môžeme použiť polovú notu, ktorá sa počíta na dve doby. A môžeme použiť aj štvrťovú pomlčku, ktorá sa podobne ako štvrťová nota počíta na jednu dobu. Doplňať takty môžeme ako chceme. Výsledok ale musí byť číslo 3 v jednom takte. Stanú sa z nás prvýkrát skladatelia.